Vážení navštevníci, s hlbokou úctou vás vítame na výstave, ktorá je našim skromným príspevkom k pripomenutiu si 80. výročia ukončenia jednej z najtemnejších kapitol ľudských dejín, druhej svetovej vojny. Naša výstava nie je o pripomínaní si hrôz, ale predovšetkým o oživení odkazu ľudskosti, mieru a solidarity, hodnôt, ktoré sú v našom rozdielnom svete naliehavejšie ako kedykoľvek predtým. Holubica. Posol mieru a nádeje. Ústredným symbolom našej výstavy je holubica, univerzálny posol mieru. Jej biele perie, symbol čistoty a nevinnosti, kontrastuje s temnotou vojenských udalostí. Jej let, plný grácií a slobody, nám pripomína túžbu po harmonii a porozumení. Holubica je nadčasovým symbolom už od biblických čias. V príbehu Noémovej archy symbolizuje nový začiatok a zmierenie. Tento obraz sa stal zosobnením nádeje a mieru a pretrval do dnešných čias. Na krídlach týchto holubíc sa nesú citáty, ktoré vedú k empatii, tolerancii a vzájomnému rešpektu. Nech sú tieto slová inšpiráciou pre každého z nás, aby sme aktívne prispievali k budovaniu sveta, kde vládne mier a spravodlivosť. Aristoteles tvrdil, nie je dôležité vyhrať vojnu, je dôležitejšie organizovať mier. Kým budeme generálom platiť viac ako učiteľom, nebude mier vo svete. Český spisovateľ Karel Čapek povedal, milovať mier musí znamenať milovať tiež jeho obranu. Významný rímsky filozof Cicero prirovnal mier ku slobode, založené na uznaní práv každého človeka. Podľa Alberta Einsteina sa mier nedá udržať silou, dá sa dosiahnuť iba pochopením. Benjamin Franklin tvrdil, ešte nikdy neexistovala dobrá vojna alebo zlý mier. Antoine de Saint-Exupéry povedal, vojna nie je dobrodružstvo, vojna je choroba, je ako tyfus. Thomas Mann, laureát Nobelovej ceny, videl vojnu iba ako zbabelý útek od problémov miery. Britský hudobník John Lennon vidí mier aj takto. Mier nie je niečo, čo si praješ. Mier je niečo, čo vytvoríš, čo robíš. Mier je to, kým si, čo si a čo rozdávaš. Výstavu fotografií sme nazvali Ľudskosť tiene vojny. Druhá svetová vojna bola svedkom nesmierneho utrpenia, ale aj prejavom ľudskosti a hrdinstva. Naša výstava fotografií sa zameriava práve na tieto momenty, ktoré ostávajú skryté v tieni veľkých dejín. Zachytávajú vojakov, ktorí si v ťažkých chvíľach pomáhali, prejavovali súcit a solidaritu. Delili sa o posledné kúsky chleba, utešovali zranených a prejavovali súcit. Tieto fotografie nám pripomínajú, že aj v najtemnejších časoch dokáže ľudské srdce žiariť svetlom nádeje a lásky. Americký vojak sa podelil o prídel jedla s deťmi na Okinabe v roku 1945. Americký zdravotník pomáhal zranenému nemeckému vojakovi. Vojak poľskej prvej obrnenej divízie zdieľal jedlo s 2 holandskými deťmi. Austrálski nosíci nosideľ pomohli veľmi chorému japonskému vojakovi s maláriou. Námorník prvej divízie utešuje druhého kamaráta, ktorý bol práve svedkom smrti svojho priateľa. Nemecký vojak daroval chlieb chlapcovi. Veríme, že táto výstava bude pre vás nielen pripomienkou na minulosť, ale aj inšpiráciou pre budúcnosť. Nech nás spoločne vedí k tomu, aby sme si vážili mier, chránili ľudskú dôstojnosť a budovali svet, v ktorom vládne porozumenie a spolupráca.